Takže čaute, sme tu opäť u Skyblocku. Už sme konečne trojica, ktorú som v prvom dieli rozprával. Ako vidíte v mojej ruke motiku a CD. To znamená, že ideme robiť farmu a akú wheat farmu. Počkaj, toto si pickupnem. Frighten, nemáš tu sekeru? Nie. No. Tak skoč pre sekeru, prosím ťa, nech to máme rýchlejšie. Nesiem ti sekeru cross. OK. Super, vyhodila ma zo serveru. Prečo? Server. Díky. Nigu. Nigu. Tak sa rýchlo Vojty mám loginet a traja sa asi prihlásili po tebe. Alebo dačo tak, neviem. Povedz ti, dobre. Dobre. Tak koľko je to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A voda pôjde kde? 14, 15, 16. No toto čo robím? Tu pôjde voda. Môžem tam dať vodu? Choď prvú z generátora. Počkaj, kde ste vlastne dali ten generátor? To neber z toho. Ale tak... Ja to viem urobiť, počkaj. Ale vodný generátor je ľahký. Už mám nekonečno vody, už nemusíte behať pre vodu. Ako nekonečno vody? No pozeraj, ja to už urobím. Šikovný Oliver. A je to. Ej, motherfucker. No ešte doplň túto. Neger. No dobre, to by snad už malo stačiť. No fajn, treba nám hlinu. Za prvé. A cukrovú trstinu ste kde dali? Dám ju ja. A vlastne urobil som si jej cukor. Ty si hlupák! Ja mám za pár cukrovej trstiny, počkaj. Koľko máš? Mám 26. No dobre, tak mi ju daj, nasadíme ju. A ja mám ešte 7 cukrovej trstiny. Dobre, nasadíme ju. Na, A budem... Tam máš ešte. No fajn, ale kam ju nasadíme? Ešte, to treba. A nemáme hlinu. Dobre, ale treba vodu. Musíme takto dať vodu. A vedľa vody tu nasadiť. Vieš, to takto treba, vieš? Je to tak. No doríti, no tak teraz som to trošku posral. A je to zase naspäť. Yo, a.k.a. nigga. Yay, cobblestone! Cipínek 20, počkaj, cipínek. Dyk. Nechoďte ku cipínekovi. Prečo? Odrbávač. Je to. Rudo, a ty si spravil taký suchý dom, jak je kolimár. To nemá ani okna. Môže zohnať Rudo. Aj. Dreco za koblu. Rudo. Lolec. Treba hlinu. Tak to spravíme po mojom. Tak keď je tu zakázané aj duplikovanie surovín, no nevadí, no to snad nás nechytia. Snad nás nechytia. Snad. A.k.a.
Niga. OK, toto snad postačí. Nechcem, aby mi dali ban. Lebo tak zase za 13 hliny mi zase nemôžu dať ban. Nech To tam to dole furt... nerozbíjaj. Čo? Aj to treba, to sa objaví naspäť. To dole nerozbíjaj. Potom sa hore neobjaví. A čo nemá rozbiať? Čo? Vidíš? A teraz sa hore nebude objavovať. Musíš, že? Bude, len je to bugnuté. No ste to posrali, chlapci. Prečo? Tak asi nevidíte, že vám to nakrivo ide. Či si slepý? Čo nám ide? Nejde to nakrivo. No tak nejde to nakrivo, ale ide to hlúpo. To sa dá aj Nejde tak to povedať. hlúpo. Tak to ide debilne. Alebo už ako to mám popísať. Retardovanie. Si vychytal. Ja už mám nápad, ako by sme tú cukrovú trstinu mohli nasadiť. Tuto z tejto strany bude wheat a z druhej bude oný. Ej, Muri. Dám tam pod to kameň. Na čo to rozbíjate? Vy ste degeši. A rozbiť, upravte to. Nemáte ešte 2 hliny? 2 hliny. Nie. Ty kokos. Rodo, ty ma nie je. Čorky. Pozerám. No počkajte, spravím aj túto dvere, lebo to 3 hodiny budeme chodiť stadiaľ. Ale keď co nezabíjaj ma. Tak. A zajbem, to neser ma, kurva. Oliver, kľudni sa. Jo, To som nevedel, že to dám. Nevadí, dám ti veci. Ty kokos, ty to čo je, more? No konečne. Mám si ich nechať? Oblečenie mi daj. Jo, ty kokos, ty čo po mne sekáš? More, neger. Vylejem na teba lávu. Daj mi len oný oblečenie dobí. Počkaj, kde si? Daj sa mu tie dvere si dal krivé ako. Krivé ako čo? No, to je také isté, ako máme tam vpredu. Hej, len to majú byť v strede, vieš. No v strede, no, tak ich sprav v strede. Pozri sa, no. Čo robíš, Oliver? Dobre, to je jedna hlina. Pozri sa na tieto dvere a pozri sa na tam tie dvere. To isté. Dobre, jedna hlina a tuto to treba zaonďať. Ježiši, to čo som tu jediný poriadku milovný? Rudo to rád podkopáva, teď. To sama mi laguje ruka. Ježiši. Aj. Dobre, takže ako vidíte s našou dementnou partou končíme toto video.